Dneska KDH podporuje, to treba povedať, pani Lexman to povedala veľmi jasne, podporuje Lajenovú, to je jej kandidátka, to je EPP, čiže oni nesú zodpovednosť za všetko to, čo sa dneska v Európskej únii deje. Za všetky tieto transsexuálne experimenty a tieto všetky nezmysly, ktoré sa týkajú kultúrnej agendy. Ale teraz poďme k tomu, čo hovoril pán Vondra. On hovoril, že on meria veci výsledkami. No tak potom prečo niekoľko týždňov po začiatku konfliktu na Ukrajine sme sa nedohodli s tými Rusmi? Dneska by mala Ukrajina ešte viacej územia. Jednoducho tí Rusi postupujú, v teréne prehrávame. Sme sa zbavili ruských energií, poškodilo to Európu ešte aj ekonomicky. Čiže z hľadiska merania výsledkami je to absolútny fail. My sme sa s tými Rusmi mohli dohodnúť. Dneska sme nemuseli byť takto bezbranní vo vzťahu k Američanom, keby sme sa nevyfaulovali vo vzťahu k Číne a vo vzťahu k Rusku, lebo by sme mali nejaké vyjednávacie žetony. Dneska si s nami Američania môžu robiť, čo chcú, a presne ako hovoril Milan Uhrík, tak my tu dokola riešime Ukrajinu, vykrvácame spolu s Ukrajinou len preto, aby sme porazili to zlé Rusko, lebo to je číra nenávisť, čo predvádzate. To nie má štipku racionality v sebe. Vy tam sebe máte ten komplex toho 68. Ja to beriem, ale nehovorte, že hovoríte rozumne, hovoríte naozaj nezmysly. A ja som presvedčený, že pokiaľ nám Amerika zoberie Grónsko a my sa ďalej budeme škrabať za ušami, ako teraz poraziť to zlé Rusko, tak sme absolútne v absurdnej situácii. Poďme k tomu, čo hovorila pani kolegyňa Lexman. Hovorí o ľudských právach vo Venezuele a na Kube, alebo v Číne, teraz samozrejme to musí byť povedané, že ju nezaujímajú ľudské práva tých ľudí, ktorí zomierali v Palestíne. Tých 60 a 70 tisíc žien a detí, ktoré tam zbombardovala izraelská armáda. Že ju nezaujímajú ľudské práva žien v Saudskej Arabii napríklad, kde ďalej kameňujú ženy, kde majú žiadne voľby. Vo Venezuele aspoň nejaké voľby majú, aj v tom Iráne, ale v Saudskej Arabii žiadne. Tam odrazu nie je problém, tam netreba bombardovať krajinu. Tu je to pokrytectvo našich pravicových kolegov. Keď počúvam od KDH, ktorá tu dneska vládne v Európe, a to nie je tak, že tu vládne 2 roky, to tu už asi 15 rokov, však tu mali predtým Junckera, teraz majú Leyenovú, vždy sú v tej vládnej koalícii v rámci Bruselu, mimochodom spolu s progresívcami, čiže keď zase počúvam, že oni sú proti LGBTI, ale ďalej vládnu s progresívcami a nevadia aj všetky tieto transsexuálne nezmysly, ktoré tu Európa príjma. Na druhej strane hovoria, že oni sú proti Green Dealu, no ale však tu 15 rokov vládnu, opakujem, Juncker, Leyenová, to sú ich politici. V Nemecku máte Merca, máte v ďalších krajinách, Merkelová tu vládla niekoľko rokov. To znamená, aj tie migračné veci spôsobovala ich politička, kresťansko-demokratická politička. Čiže naozaj sa teraz vyhovárať, to je jak s tou Amerikou a s tým NATO. Že oni tu desiatky rokov pchali Slovensko do NATO a do závislosti od Ameriky a teraz sa tvária, že Amerika je tá zlá a my sme vlastne zlí, že sa rozprávame s americkým prezidentom. To je samé pokrytectvo. Tak nech si priznajú, že Green Deal bola je ich maslo na hlave. Takisto tie LGBTI veci, ktoré pácha Brusel, napriek tomu, že to občas niečo zamrmlú, je naozaj ich zodpovednosť, lebo môžu vždy odvolávať túto komisiu a vždy odvolávať pani von der Leyenovú. My to robíme, oni nie. Čiže oni sú tí pokrytci. Tomu Rusku naozaj treba mať zdravý rozum. My potrebujeme lacné ruské energie. Prestaňte už s tým vašim komplexom z Ruska. Na čo táto rusofóbia je dobrá? Máme normálne pragmatické vzťahy. To nie je o to, že tu chceme mať Rusko, alebo že teraz chceme byť pod ruskou čižmou. To sú také nezmysly a také skratky. Naposledy takéto skratky používal mimochodom Adolf Hitler a naozaj sa mi to nepáči. Teraz však tú Európsku úniu vo vzťahu k Donaldovi Trumpovi a k Amerike reprezentuje Merz, reprezentuje Macron. To sú tí hlavní lídri. Dneska sa nikto nepýta Kalasovej, veď tu tam ani nikto nepríjme v tých Spojených štátoch, ani Leyenovej. Čiže kľudne ju môžeme odvolať, nič sa nestane, nikto si to ani nevšimne v zahraničnej politike, lebo aj tak o všetkom rozhodujú kľúčoví hráči v Európskej únii. A prepáčte, jediná šanca, keď hovorila pani kolegyňa, že aký máme plán B, jediná šanca pre Európsku úniu je znova napraviť spojenectva a vzťahy s Ruskom a s Čínou, aby sme dokázali s Amerikou vyjednávať, lebo budeme ináč musieť končiť, nás bude robiť handru.